Ahoj, moje meno je Tutorial SVK a dneska si ukážeme, ako stiahnuť a nainštalovať Sony Vegas Pro 13 plnú verziu zdarma. Tak prvé, čo potrebujeme, je stiahnuť Sony Vegas Pro 13. Jednoducho počkáme, kým ubehne čas a klikneme na Skip Ad. Tak, ak nám ukáže toto, tak klikneme na Click this link a on nás už automaticky presmeruje. Klikneme na Download a automaticky by mal začať stiahovať súbor, ale ja ho už stiahnutý mám, takže nájdeme si po stiahnutí súbor a otvoríme ho a extrahujeme túto zložku na plochu. Tak, máme to vyextrahované. Čo urobíme je jednoducho si otvoríme zložku a spustíme inštaláciu. Klikneme na áno. Môžeme si zvoliť rôzne jazyky, je tu aj čeština, ale ja si to nechám v angličtine. Klikneme na OK, ďalej inštalovať. Tak a Sony Vegas je nainštalované, čo my spravíme je toto dáme preč, klikneme na Finish, teraz otvoríme si tento Clear Registration Sony Vegas a klikneme na áno, zasa áno a OK a na Activation Fix tu spravíme to isté. Môžeme zavrieť túto zložku a vidíte, že Sony Vegas už máme nainštalované. Môžeme si ho aj spustiť. A Sony Vegas sa nám priamo otvára bez hociakých registrácií alebo zadávania kľúča. Tak a toto by bolo pre toto video všetko. Dúfam, že som vám pomohol. V prípade hociakých problémov píšte komentáre. A ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, po prípade odber. Ja sa s vami lúčim.